ten štát umožnil obrovskú akceleráciu toho slovenského vnútorného vývoja. To, ako sa Slovensku podarilo otvoriť dvere a okná smerom von, ako dokázalo prijímať všetky tie impulzy a podnety z tedajšej Európy, z východu, zo západu a častokrát sprostredkovanie cez to české prostredie, to bol proces, to bolo obdobie, ktoré ťažko vieme porovnať s iným obdobím. Tá spoločnosť sala doslova ako špongiu tie impulzy, spracúvala ich a častokrát aj s vlastnými tradičnými tými mentálnym nastavením sa pokúšala o nejakú syntézu. To, ako sa tá spoločnosť naučila správať v parlamentnej demokracii, ako sa naučila chodiť voliť, ako sa ženy naučili chodiť voliť, veď nikdy predtým nevolili, ako sa tá politická kultúra postupne na to Slovensko preniesla a ako sa tu vytvorilo školstvo, ako sa tu vytvorili základy vlastne štátom podporovanej národnej kultúry a tak ďalej a tak ďalej. To bolo nesmierne dynamické 20-ročie, ktoré je absolútne neporovnateľné s akýmkoľvek podobným časovým obdobím